Súhrnná intervalová uzavierka sa dá tlačiť podľa čísla dennej uzavierky alebo podľa dátumu. Na papieri som si napísal dátum, odkedy sa má tlačiť. Od 1.3. do 31.3.2012. Zapneme si pokladňu on. 5, 1, total 1. Teraz zvolíme dátum, odkedy sa má tlačiť. 1, 0, 3, 12. Tlačíme tlačítko G3. Teraz dáme, dokedy sa má tlačiť. To je 31, 03, 12. Tlačíme G4 a STL. A off.